Kurs zázrakov, lekcia 1. Nič, čo vidím v tejto izbe, na tejto ulici, z tohto okna, na tomto mieste, nič neznamená. Teraz sa pomaly rozhliadni okolo seba a cvič veľmi konkrétne použitie tejto myšlienky na čokoľvek, čo vidíš. Tento stôl nič neznamená. Táto stolička nič neznamená. Táto dlaň nič neznamená. Táto noha nič neznamená. Toto pero nič neznamená. Potom sa rozhliadni ďalej za tvoje najbližšie okolie a použi túto myšlienku na širší pohľad. Tam tie dvere nič neznamenajú. Tamto telo nič neznamená. Tam tá lampa nič neznamená. Tam ten znak nič neznamená. Tam ten tieň nič neznamená. Všimni si, že tieto tvrdenia nie sú v žiadnom prípade usporiadané a neuvádzajú rozdiely v druhu veci, na ktoré sú používané. Práve to je cieľom tohto cvičenia. Tvrdenie to by malo byť jednoducho použité na to, čo vidíš. Cvičením myšlienky na tento deň používajú ju bez akýchkoľvek rozdielov. Neusiluj sa používať ju na všetko, čo vidíš, pretože tieto cvičenia by sa nemali stať rituálom. Daj pozor iba na to, aby nič, čo vidíš, nebolo výslovne vylúčené. Jedna vec je podobná druhej, ak ide o používanie tejto myšlienky. Každá z prvých 3 lekcií by mala byť vykonávaná nie viac ako 2-krát denne, najlepšie ráno a večer. Nemalo by sa tiež ich vykonávať dlhšie ako približne minútu, iba že by sa to viazalo s pocitom uponáhľanosti. Príjemný pocit uvoľnenia je veľmi dôležitý, takže táto prvá lekcia sa môže zdať dosť divná a myslím, že pre mnohých ľudí, ktorí nemajú v sebe ešte takúto pripravenosť, otvorenosť, aby sa pozreli niečo širšie, môže spôsobiť, že sa niekde tu zastavia, že nebudú chcieť ísť ďalej. No táto prvá lekcia, tak veľmi jednoduchá, aká je vo svojej štruktúre, ako recept, čo tu máme robiť, no je detinsky jednoduchá, skutočne. Je tiež veľmi rozširujúca naše postrehovanie, vnímanie a náš prístup ku celému svetu. I veľmi silno sa dokáže prekladať na zmenu našich skúseností života, lebo ide tu o postrehovanie tých všetkých situácií, kedy my pozeráme napríklad na druhú osobu, na nejakú situáciu, na niečo, čo sa deje a to osudzujeme, súdime, dávame tomu význam a často ten nadávaný cez nás význam je nejakým našim takým duševným príbehom a veľa z tých opovedí spôsobuje, že trpíme, pretože oni majú základ niekde na nejakej percepcii vyvodzujúcej sa z ľaku. Čiže napríklad, ak ja pozerám na čísi výraz tváre, či spôsob správania a nie je nič ani priamo povedané, ale ja si pripisujem v hlave, že teraz tá osoba napríklad sa zo mňa nejako nasmieva, či ma umenšuje, či ma nemá ráda, to už vyvoláva vo mne rôzne ťažké emócie, stresuje ma, napína a tiež spôsobuje, že ja v daný spôsob začínam tú osobu vidieť, preto iba, že som nadala význam jej výrazu tváre. I často to dokáže byť pre nás veľmi obťažujúce a stresujúce, počas keď to je iba nejaká história, ktorú my opovedáme v hlave. Ak my ako ľudia začneme tak pristupovať do všetkého, čo nás obklopuje, to naozaj budeme všetci žiť v oveľa väčšej slobode, odstupe a tiež v takom zdravom prístupe a budeme v tom, čo naozaj je a nie v našich hádaniach či nejakých takých točených históriách. Takže to je lekcia, ktorá nás veľmi rozširuje a otvára na to, čo je.